Tak zase o týždeň. Tak o týždeň. Dovidenia, majte sa. Prepáčte, dovidenia. To čo má byť? No to bol pacient, ktorý trpí paranojou. Ty tiež? Tvrdila si mi, že si to s tou triednou vybavila. No to som aj urobila. Áno? Teraz mi volal Oliver. Vraj si ho podrazila. Že si súhlasila s dvojkou zo správania. To je podľa teba podraz? Priznať si vinu a nesplnú zodpovednosť? A ako sa má teraz hlásiť na výberovú strednú školu? Martin klamal nám. Vieš, koľko mal vymeškaných hodín? Nie 5, 45. No a dokonca tvrdil triednej, že bol znova hospitalizovaný. Tak si ho nabonzovala, že nebol. No výborne, a teraz sa chceš tváriť ako jeho mama? Bola som jeho terapeutka, ja viem, čo je pre neho najlepšie. Vilma, prečo nemôžeš urobiť len to, o čo ťa žiadam? Trochu sa postarať o moje deti, vytvoriť nám rodinu. A klamať. Tebe to vážne nedochádza. Ako mám byť riaditeľ, keď mám doma bordel vo vzťahoch? Počkaj, ty ním nebudeš. Aha, som jediný kandidát. Ty? Áno. Takže aj ty si mi klamal. Nie, ja som ti neklamal. Ja som povedal, že urobím všetko preto, aby bola moja rodina spokojná. Nechápem, prečo by nemohla byť spokojná, keď budem riaditeľom. Len potrebujem mať doma proste... Úslužnú paničku a rodinu, v ktorej sa klame. Nie, nie, toto ti neprejde. Ale čo chceš urobiť? Sleduj. Vilma.